Čo sa dneska vítam nového videa z hry Minecraft, je to prvé video z Minecraftu. Budem mať, že 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. až do 10. alebo do 20. Do toľko, do koho mi to vyjde a budem sa snažiť poraziť Ender Dragona a Ender Draka a budem, nie je to copyright od Syria Kariho, lebo on mal ten ultra hardcore, takže prvé video z tohto, ideme na to. Takže svet som pomenoval Ender Dragon 321 a ideme na Create New World. Keď sa mi to načíta, tak sa vám ozvem. Ok, takže už sa mi to načítalo, takže ideme hrať. Takže spravil som sa tuto na nejakom strome, tak ja prepáčte, že som taký furt kašľan, lebo som chorý, kašľan furt, takže ideme na to. Ťažím a neviem, prečo mi to nejde. Vyťažím asi celý tento strom, ale to je už iba kúsok. To bude mať, toto bude ako, jak sa to volá, že bude mať dom, si postavím a tak, viete? Takže, tak a vykraftím si, neviem, do pitvora, kraftím si krumpáč a onu, mám 2 či 4 tie tyčky, tak, crafting table. Tak, položím ho sem, vykraftím si tento krumpáč drevený, pôjdem tuto, vyťažím si, počkaj, to je koľko dá celý železný, či kamenný, nástroje. Počkaj, 1, 2, 3, 4, počkaj, ja potrebujem 3, 6, 9, tak počkaj, takto, ešte toto vykopiem. A idem hore. Do pitvora mi tu nejde vyskočiť. Tak, tvorím sem, tým. Ja ne to vedlo, teraz keď to vykraftím, tak to strihnem. Ok, takže mám to vykraftené, teraz si zoberiem crafting table a idem sa tu trochu pozrieť. Čo tu je také zaujímavé. Au! To sa dá jesť. Jau! Tak ideme. Som tam pre istotu. Ty kokos. Pre istotu nejdem. Čakaj, či sa to dá jesť. Tak, a vidím tu nejaké iné jedlo. Prepačte milovníkom, prepačte milovníci prasad, ale jedlo proste je jedlo. Halo. Ups. Nie, poď sa. Budem veľa životov. Na to je všetko. Idem sa pozrieť tuto ďalej. Keď niečo nájdem, tak sa vám ozvem. Ok, takže vidím tu nejakú kejvku, tak sa tu ideme pozrieť. Aha, to je nové železo. Prosím, dobre. Tak. Idem sa tu pozrieť. A nie je tu nič, takže ideme ďalej. Nemôžem tu nič ľudia nájsť, ale našiel som tu nejakú, máme to je štierk. A toto je moje hory, toto je štierku. Koľko sa hlava.
No si robí srandu. A emeraldy, že tam sú emeraldy. Kde to je? Kde to je? Tu. Tam. Aj tu sú emeraldy. Ale nebudem sa tu zdržiavať, idem ďalej. Ako pekná hora, ale nejdem sa tu zdržiavať. No, mám tu zastiežený bájom. Takže ideme pokračovať v ňom. No ľudia, pozerajte, čo som tu našiel. A tak to normálne toto bolo. Čo? To je iglu? Si nevšimol. Dobre, jedlo nejaké. Apple. Čo je toto? Čo to mám nakladať ho hodiť? Blbosť. Á, to je naozaj iglu. Až, ty kokos. Takže zoberiem postel. A jen zase o tom dál. Ľudia, ideme na veľký fight. Poďte. Ideš, čo ty creeperos, debil. Ty, vybuchni, koho chráň ma. Bam! Dobre, ľudia, to som si nemal robiť. Tu, ty kokos. Vypadni, ja zdravím. Ten si ma jeden nečimne. To pitvora pôjdu za mnou. Ty, jak to mám dál? Do pitvora, tu sú ďalší. Kde ja zdrhám. Ale nie, vidíte to tiež? Do pitvora. Ľudia, nemôžem tomu uveriť, ale našiel som dedinu. Yes. Konečne. To je iba jeden dom. Dal respawn point. Co je ako fakt iba. Som srandu zo mňa. Pavel Švelka. Haló. Tam to ešte ide. OK, ozvem sa, keď nájdem nejaký dobrý dom. Takže ono som nenašiel ďalší tam dom, ale som našiel kejvku a je tu železo. Ho vykopem. Tu má dve. Haló. Čo sa tak seka, hej? Ups. Takže ideme odtiaľto už preč. Takže pozrieme sa, keď nájdem ďalšiu dedinu. Dobrý deň. No, som sa nevedel dočkať, že kedy tu bude tá iglu. Máme tu skrytú miestnosť? Nemáme. Tak nič. OK, takže ľudia. Toto je koniec prvého dielu. Získali sme tu toto všetko, čo vidíte. Napríklad 6 ironov, zlaté jablko, toto drevo, toto slime, to som zabudol natáčať, už mám posteľ, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a čaute.